Čaute kamarát, to je Grécko 2 a dneska budeme niečo robiť. Musím pomyslieť 1 hodina neskôr. Asi viem, čo vám ukážem. Ideme. Hej, psi. Mám tu aj psov. Čo by som vám mohol ukázať? Neviem, čo vám ukážem. Dobrý kútba. A neviem, čo vám robiť. O, zase tá sieťka spadla. Akoby v druhej partii. Ešte raz som hovoril druhú partiu. A to sa nemôže ani dať. Ahoj, Majči. Ahoj. Ako sa máš? No, mám to aj zmrzku, ale neviem. Čo je, Mači? Tu. No tak čaute, vždycky s vami Propoplas.